Niekedy mám pocit, že posledných 10 rokov môjho života ubehlo prirýchlo. Sem tam sa mi zdá, ako by som bol úplne mimo a veci okolo mňa sa kompletne zmenili. V čase točenia tohoto videa mám 29 rokov, patrím teda do generácie tzv. mileniálov. To sú ľudia, ktorí vyrastali na maxi hre, pamätáme si lety raketoplánov či platenie korunami. Môj prvý mobilný telefón mal anténku a bol samozrejme čierno-bielý, tlačítkový. Vyrastal som prakticky bez sociálnych sietí, lebo v tom čase ani neexistovali. Keď som si zakladal Facebook, tak bol ešte úplne v plienkach, bol úplnou novinkou. Instagram je pre mňa aj dnes ešte prakticky novinkou, keďže ho používam iba posledných 5 rokov. Čo je však dôležitejšie je to, ako veľmi sa za tú dobu zmenil svet a spolu s ním aj moje životné priority a priority ľudí v mojom okolí. Dnes sa už len pousmejem nad tým, ako som v mojom súčasnom veku už chcel mať rodinu a deti. Príkladom mi samozrejme išli rodičia. Zobrali sa krátko po 20 a chvíľku na to som sa narodil. Chcel som teda logicky pokračovať v ich šľapajach. Po škole však prišla realita a ja som si uvedomil, že to vôbec nie je také ľahké, ako si ja predstavujem. A teda, že v prvom rade sa musím postaviť na vlastné nohy a zabezpečiť sa. V tomto smere mám obrovskú výhodu v tom, že som prakticky od malička vedel, čomu sa chcem venovať. Možno sa mi priority trošku obmienali, no nikdy sa mi nestalo, že by som nevedel, čo chcem robiť. Práve vďaka tomu mám svoj život usporiadaný a tak povediac v poriadku. A práve prioritám vďačím za to, že pojem depresia prakticky nepoznám. Poďme si to teda vysvetliť. Ako som spomenul, vyrastal som v podstate bez sociálnych sietí. Jediný, s kým som sa vždy porovnával, som bol ja sám a maximálne moji najbližší kamaráti. A vôbec, keď som sa chcel dostať na internet, tak to bolo prakticky za odmenu. Internet v telefóne dnes úplná samozrejmosť, no nevždy to tak bolo. Dnešná generácia má v rukách najmodernejšie technológie, úžasnú zdravotnú starostlivosť všetko je jednoducho dostupné a preto životná úroveň stále raste. No napriek tomu sa tu čím ďalej, tým viacej skloňuje práve spomínaná depresia. Ako je to sakra možné? Niečo ti poviem a chcem, aby si sa nad tým poriadne zamyslel. Pozri sa, na akom zariadení pozeráš toto video? Je to notebook, smartfón? A teraz si predstav, že by si sa vrátil v čase tak 20 rokov dozadu. Aký frajer by si tam bol s týmto tvojim zariadením? Dovolím si tvrdiť, že by si mal jednoznačne to najlepšie, čo len môžeš mať. V dave by si vytrčal a každého by to zaujímalo. Vo svete AUT bol pred 20 rokmi najväčší frajer, ten, kto mal v aute klimatizáciu. Dnes sa na tým už len pousmejeme, lebo je to úplná samozrejmosť. Chceš mi teda povedať, že tí všetci ľudia pred 20 rokmi trpeli depresiou? A to len preto, že nevlastnili to všetko, čo nám dnes ponúka táto doba? Mám známeho, ktorý kedysi pracoval na stavbe. Stala sa mu nešťastná udalosť a spadol z lešenia. Ten človek ostal na vozičku a je dosť možné, že už nikdy nebude chodiť. Napriek tomu však navštevuje koncerty a zabáva sa. Predstav si, koľko ľudí na svete je slepých. Ako by si fungoval ty, kebyže nič nevidíš. A teraz zopakuj to, ako ty veľmi. Trpíš depresiou. Ako si ty nešťastný a ako vraj tvoj život stojí za nič. Drahý môj, ty nemáš žiadnu depresiu. Ty si akurát totálne nevďačný a to je obrovský rozdiel. Máš toho tak veľa, že si to v porovnaní s inými niekde na druhom konci sveta ani nevieš predstaviť. Všetko to považuješ za samozrejmosť a ty povieš, že ty si zdeptaný. Skús ísť na mesiac do krajiny, kde vládne vojna, kde neexistuje základná zdravotná starostlivosť, kde sa deti nerodia v nemocnici, ale niekde v chatrči na hlinenej podlahe. Keď sme už pri tom, predstav si, ako fungujú domorodci v Afrike. Cez deň vyrazia do džungle, ulovia nejaké zviera a následne tancujú okolo ohňa a oslavujú do rána. A takto fungujú. Myslíš si, že ich trápi nejaká depresia? No samozrejme, že nie. Depresia je totižto civilizačné ochorenie vyplývajúce zo životného štýlu. Sme tak pohodlní, až to pre nás nie je prirodzené. Všetkého máme dostatok, všetko berieme ako samozrejmosť a tým pádom si to nevieme vážiť. Ak cítiš psychickú bolesť, tak je to preto, lebo tvoje telo ti dáva najavo, že potrebuješ urobiť nejakú zmenu. Všeobecne bolesť je nepríjemná, no má svoj účel. Ak ťa niečo boli, tak to znamená, že niečo nie je v poriadku. A tak ti teda tvoje telo dáva najavo, že s tým máš niečo robiť. Lieky síce bolesť utlmia, no nevyriešia príčinu. To je ako by si mal pokazené auto. Začne ti v ňom niečo búchať, no ty namiesto návštevy servisu zvýšiš hlasitosť na rádiu. Ak ťa boli hlava, tak skôr ako si dáš tabletku sa zamysli nad tým, prečo ťa tá hlava bolí. Bol si včera chlastať? Piješ dostatok tekutín? Si oddychnutý? A niečo podobné platí aj pre tú tvoju depresiu. Preto v úvodzovkách, lebo som takmer na 100% presvedčený o tom, že to žiadna depresia nie je. Sú ľudia, ktorým život naozaj zobral schopnosť normálne fungovať. Niektorí prišli o zrak. Možno sú to vojnoví veteráni, ktorí okolo seba videli umierať ľudí. Alebo im granát otrhol ruky, nohy. Keď mi takýto človek povie, že ho trápi depresia, tak naozaj uznám, že na to má dôvod. Ale u teba? Čo ti v živote chýba? Ak sa teda cítiš o ničom, tak to má nejaký dôvod. Zrejme, svojmu organizmu nedávaš to, čo potrebuje. Si tak pohodlný, že od rozkoše nevieš, čo skôr. Začni sa viacej hýbať. Rob veci, ktoré ťa odmenia dobrým pocitom zo seba samého. Začni cvičiť, vyrysuj si tehličky na bruchu a dokáž samému sebe, že to ide. Užívaj si maličkosti, nauč sa radovať zo slnečného svitu, z pekného počasia. Máš rodičov, zavolaj im a povedz im, že ich máš rád. Ak ťa trápi depresia, tak si najprv láskavo uvedom, čo všetko už v živote máš. Váž si to a uvedom si, že to, čo je dnes samozrejmosťou, už zajtra byť nemusí. A hlavne nastav si v živote tie správne priority. Prestaňme konečne z depresie robiť módny trend pre ufňukancov. Pre tých, čo sa im nič nechce a namiesto toho majú potrebu na seba stále upozorňovať. A hlavne, byť ufňukancom neznamená mať depresiu. Zamysli sa teda nad sebou a keď ti to konečne dôjde, tak buď gentleman.